Napriek tomu, že som poznala sestry už dlhú dobu, v istom momente života som začala si ich viac všímať si to, čo robia, ako žijú a začala som cítiť takú radosť a pokoj v srdci a cítila som, že som našla spôsob života, ktorý by bol pre mňa náplnením. U nás v Kysuckom Novom Meste sestry učili na základných a na stredných školách. Venovali sa mládeži a deťom vo farnosti, viedli stredka a práve cez túto činnosť som sa aj ja našla, keďže som vyštudovaná učiteľka. A cítila som, že keď môžem toto robiť, čo oni robia, tak bude ma to naplňať. Veľmi sa mi páči, ako v životných pravidlách máme napísané, že matka Alfonza Mária pocítila tú veľkú lásku, ktorú Boh prejavil voči nej a túto lásku si nechcela nechať pre seba, ale ju chcela rozdávať ďalej, aby aj ostatní vedeli, že sú Bohom milovaní, že majú hodnotu v Bohu. Teraz pripravujeme zeleninové risotto. Aj toto je jednou z povinností alebo náplne novicky pomáhať pri chode domácnosti, teda kláštora. Formácia má vlastne 3 fázy. Postulát, noviciát, juniorát a po junioráte sú večné sľuby. Tuto je postulantka Monika. My sme tu teraz spolu v komunite, lebo postulát je tu v Bratislave. Stretávame sa pri niektorých veciach, napríklad pri rozjímaní, pri modlitbe, rekreácii a niektoré veci majú potom oni odlišné odo mňa. Začiatkom noviciátu dostáva novická reholné meno. Ja som si nechala svoje meno a som sestra Gabriela. Naozaj som veľmi rada, že aj sestra Gabriela mohla prísť tu na takú prax trojmesačnú a že je s nami tu, keďže je aj Slovenka a ju poznám už dlhšie, tak myslím si, že naozaj, keď bude vytrvalá v modlitbe a bude prosiť o milosť, takže Pán Boh jej dá tú milosť a že vytrvá v povolaní. Mne ešte jedna alternatíva napadla, no ale tak... Mne napadla tiež alternatíva. Príď na Slovensko. Pri Francúzsku je aj v Španielsku. Záujem mladých ľudí je veľký. Je to záujem o všetko v živote, lebo tých ponúk majú nespočetne veľa. A asi v tomto chaose sa ťažko mladí ľudia orientujú sami. A v tom vidíme aj takú veľkú úlohu rodiny, hlavne rodičov, takisto kňazov vo farnosti a nás zasvetených, aby sme stáli pri týchto mladých ľuďoch, aby sme ich sprevádzali. Nedáme odpovede na ich otázky, ale môžeme im pomôcť tak pomaly odkrývať a orientovať sa v živote. Myslím, že mladý človek dnes, keď sa pre niečo rozhodne, ako to raz povedal Max Kašparu, aby sa preto rozhodol naplno. A myslím, že práve toto je takou túžbou aj našej reholnej spoločnosti, aby sme mladým ľuďom ponúkli naozaj naplnený radostný život. Nie je to o nejakej sebarealizácii alebo sebauplatnení, aj keď to patrí k nášmu životu, ale je to predovšetkým o tom, aby sme od začiatku pochopili tú podstatu, že dávame sa Bohu a Boh, ak nás volá do rehole alebo do kňazstva, nám chce ponúknuť naozaj plný život. Takto som vyzerala, keď som mala asi pol roka. Toto mám potom záber, ako sme boli v zoologickej záhrade a sme krmili koaly. Narodila som sa v Adelaide, to je hlavné mesto jedného zo štátov v Austrálii, South Australia, teda Južnej Austrálie. Moji rodičia sa tam presťahovali v čase totality. Detstvo bolo pekné, ale cítili sme sa veľmi sáme so sestrou. Po skončení totality sme išli na Slovensko, tam som išla na prvé sväté prijímanie a zážitky, ktoré sme mali tam, teda tu na Slovensku,
skúsenosť s inými deťmi, skúsenosť z kostola, z detských svätých homší. Po návrate do Austrálie v nás vyvolala túžbu vrátiť sa znovu naspäť na Slovensko. A to sme stále hovorili rodičom, že by sme chceli žiť na Slovensku, že sa nám to viac páčilo. A kvôli tomu, že sme my ich presvedčili, sme sa vrátili na Slovensko natrvalo. Do kongregácie Sestier Najsvätejšieho Spasiteľa som vstúpila v septembri 2009 tu do Bratislavy, do kláštora. Po 2 mesiacoch ma poslali do Nemecka, kde som absolvovala postulát a teraz noviciát. Teraz som tu v Bratislave v komunite na 3 mesiace, kde mi prebieha praktikum. Byť učiteľkou sa dá aj slobodnému človeku, ale človek sa môže viac venovať žiakom, viac sa im nachádzať viac času pre nich, viac s nimi rozprávať, alebo aj mimo školy sa s nimi stretávať, čo v rodine by sa nedalo úplne. Práve teraz sme v školskej družine u druhákov v triede. Tu chodievam každý deň v rámci praktika a pomáham sestričke Gorázde s deťmi. Hráme sa spolu, niečo vyrábame alebo ideme vonku na prechádzku. To, čo nám požíva dáš, amen, aleluja, amen, aleluja. Objavujem teraz postupne počas formácie, či už počas vyučovania alebo aj z rozhovorov zo sestier. V podstate sa prehlbuje tým aj moje rozhodnutie ísť do reholného života. Ako ste sa mali dneska v škole? Hej? A čo ste robili také dobré? Nevieš? Už si nepamätáš? Dobre. Počas noviciátu sa spolu s mojou novicmajsterkou zaoberám životnými pravidlami našej kongregácie. Snažím sa hlbšie vniknúť do charizmy našej kongregácie, viac prežívať komunitný život. Sestrička mi meria miery, aby mi mohla ušiť potom habit, ktorý je teraz vlastne pozostáva zo sukne a z vesty. Rozhodovanie bolo pre mňa ťažké. Pomohlo mi obdobie, keď som pracovala na Španej Doline v diecéznom centre. Tam som tiež žila v spoločenstve a mala som možnosť si vyskúšať, že aké je to byť v spoločenstve, aké sú to vzťahy, aké je to ťažké, ale aj krásne. Napriek tomu, že reholný život je častokrát aj veľmi ťažký, môžem povedať, že som šťastná, že cítim radosť a pokoj v srdci, naplnenie z toho spôsobu života a z toho, čo práve teraz robím. Chcela by som v budúcnosti učiť angličtinu. Dúfam, že sa mi to podarí, že sa to bude dať nejak zladiť s charizmou a so všetkým, čo bude požadované od nás ako reholných sestier.